Nurs, ježište, ešte horšie. Bože môj. Ty môj koko. Toto bude strašné ešte teraz. Toto bude strašné, vo Fortnite mod, volá sa to Steam Rumble a je to ako Deathmatch CS-ku, tak zahraj, ak chceš trénovať. Ej, to by sme mohli, tam sa aj stáva normálne, či iba strieľačka? Všetko Nurska tak dobrá, práve že ona je, že ako ignoruje palety a steny, vieš, ona sa dokáže portovať, ale ja som na ňu absolútny amatér a pre mňa príde hrozne ťažká. Tak hovorili, že príde ťažká alebo niečo, tak je. Ale toto je úplne iný level. Chlaň, šranenie, nič také. Nič. Ja som to v noci už kúkal. Hej, ono sa hrá fakt ťažko táto. Keď to nemáš v ruke. Ja som mal za ňu najlepší rán, že som zabil dvoch a to som ich musel kembiť si predstav. Ináč by som nemal ani jedného. Dnes sme tu dokedy, chaloši, vôbec nemám predstavivosť takú. Vôbec neviem, 9, 10 možno? Škoda, že Luxiček je faloš a nezavolal ma na puby, si myslím, že puby zahral. Nejde pozrať ve. Ej, neviem to čítať, kamoško, nejaký text pesničky, ale díka to ve. A Matúš je díka 17 mesiacov, Luboš, poslal 30 mesiacov, 60 mesiacov, ako sa máme. Ako som sa tešil z frajerky, tak s ňou už nie som. Konečne mám čas aj na teba. Užívaš večer. Jeme ti, si nejak rýchlo rozišli, či? To bola taká rýchlovečka. Hej, mám deadly quest na Norsku, chlaň. Preto. Pýtam sa Luxa, či má hand ináč. Ja som to sa dneska zahrať. Či Lafak nestiahol? Som zvedal, že stiahol. Dneska mi nepríde ako otravná, doktor mi príde. Vieš čo, prvý doktor, vieš sa mi tá zrovna dobrý ten perk, čo som ja včera kúpil a to je Calm Spirit. Myslím, že ty nebudeš vrieskať, vieš, že len tak, že zrazu nezhúkneš. Aspoň duším. Takže mi nájde hru. A to už nehrám, chaloši, skončili sme platina 3 a jebem na to. Hej, konspirinač je v rany, ale vraj to funguje na doktora. Že v tom jeho rádiuse, aký by nesúkneš. Nepravda, že mňa to baví ako kokot, len ja nemôžem sa na to pozerať, že čavo tam mať včera, ti hovorím, že tam mal čavo 9 itemov a ja 2. A to si hovorím, že to je rozdiel jak kokot. To sa nedalo. Mikom štrenu aj Mik. Na čo bude, keď bude hrať Fortnite, ty kokos? Kedy bude challenge na všechny placementy, Overwatch, LoLko a Dota? Čo si blázen, to by jak dopadlo, mi povedz. Umí hrať Fortnite a všechny iné, eh? No uvidíme, kamoško. Neviem, ako Mikent stáva v Fortnite.
placementy vo všetkých hrách, ono to je ale strašne nadlho, lebo už iba LoLko strašne dlho trvá. Kto tam má vôbec nejaké placementy, to ja neviem. Overwatch strašne dlho trvá. Ale ako to by sme mohli spraviť možno. Ty to ma vieš, že ako rozjebu, čet? Ty to ma strašne rozjebu. Bože môj, mne je zle. Weekend bol kedysi dobrý ako od chalani. Kedysi sa nestávalo vo Fortnite, chápete? Že to bolo prevážne tý kokot dve steny a strieľanie. Nie, to sa nedá ani porovnať. To sa nedá ani porovnať, ja vám hovorím. Že my sme vyhrávali 10 hier za stream, čo si blázni vo Fortnite. 10 hier za stream. Alebo 7, alebo koľko. Čo si blázen? Však tam Herdin dával 10 hier za stream. To nemôžeš tak brať, vieš, to je, teraz je úplne iný level. Teraz chalani na joystickoch ti hovorím, že tak stavajú, že ideš do piče. Tam neexistuje. Keď si poslal rampu zo senou, tak počkaj, to keď už si posielal dvojposchodový barák, tak to už si bol akože úplná topka. To už si bol úplná bombička. Máme hit a kill, či nemáme? Teda port a kill? Som rád, že ho mám. Teraz ho máme, prvý. Takže do steny zaportnem. Čo si kakot. Ja som za ňu tak marný, za tú štetku. Tak strašne marný. Miss. Máme dva hity, ešte dva. Ah.
Kam ušla? Tu bola jedna zranená. Pred chvíľočkou. Tu vyšla niekde. A už je plná. Blinkuje, starý zlá. Ja potrebujem niečo vidieť, vieš? Som amatér za tu aj hovor. Zase ísť dovnútra. Dobre, máme to asi, máme asi quest. To je pre mňa výhra. Sem. Konečne. Mr. Núberina. Čo tebe má tak mála pointov? Tebe je hnus. Hop. Ej, tam sa fakt ťažko hrá. Ej, nemám rád tohto vráha, popravde. Ja to musím najskôr spraviť na 50-ku, až sa naučím hrať, ale fakt sa hrať ťažko, ako to jebem. Mám Luke Campy tohto blázne, máme kill. Potrebujem asi kill, že aspoň jeden. Potrebujem tvoj kill, kamoško, prepáč. Viem, že budeš mať nervy. Možno zachráňa. Okay. A je to tu. Prasačej pojebane. Grobhammer, poďme. Tu plešku Campy? Nie. Mi stačilo spraviť ten quest, to je pohode. Zaspäť ich priebem. Bude náleží prvýkrát, ale kurva. Kámoši, kámoši sme. Dá sa to robiť.
Čo si ide pre ňu? Seva. Kada vám zobre, to vám hovorím. Prvý všetci traja? Ježiš, to máš aj tento perk vyjebaný. Bože. Tak to už je o inom. To už je o inom. To bolo 50 na 50, doľava alebo doprava. No nič. Dobre, môžu máme killčiť. Neviem, či tento má pokill vlastne. Píče, nemá. Všetko, že mám nové dalbo niečo, že by som ich tom vyplieskal. Gení sú strašne ďaleko. Posledný gení chýba. To je hnus. A isto ju zachránia, pretože majú ten borové tam. Hneď tá piča jeho má. Najdu si bychme aj pozor tú černošku. Adrenalín. Dostupne, nastrašne to budeš. Wow, to bol dobrý podrest. Čo? Šeržený basement. Šeržený ta píča asi ujde. No vidím ju. Jeden kill. Nevidím marky na zemi, vidím kamoško, vidím. Máme ten quest, ok, máme to. Týko, to sa hrá tak ťažko. Bez perku všetkého, kurva. Jeden kill, boys. Dobre, poďme utiesť raz. Poďme si dať oné pohodičku, týko, koda. Potom to začne.
Druhý deň stream do večera, kamočku. Luboš, 30 mesiacov na zdrako sa máme. A som tam tiežho stra... Ja som čítal, som idiot, prepač. Ja som hňup. Mal by sa na level 50, nie, nie. Nechcem hrať, no je fakt ťažká. Tá Nurska. Mňa strašne príjme, vieš čo, že strašne málo na ňu vidíš, lebo ty sa portneš a hneď sa tak pozrieš dole. A stratíš vision úplne, aspoň ja teda. Viem, že tam potom nejaké aduny, že by si to napríklad si tak nestrácal, ale mne to vadí a kokot. A tam dvakrát mysneš hento a to ťa normálne nervy jak blázen. Miken trénuje BR-ko, ukáž. Ide na to. Dobre. Som zvedavý. V šráne čo je, ukážem ti úplne stračky. Iron Will tam stále jedí. Nemám šancu, fakt? Groovel, ja sme zásob, čau, starý, čau. Ďakujem. Však to je pohodička stále, keby ma nikto nestrieľa. Ja som zvedavý, keď bude proste v boji, v top desine a nalepí sa na neho mech, čo spraví. Vieš, či mu to pomôže, ty kokot. Ja som fakt zvedavý do piče. Horšie bude, vieš čo? Keď pôjdeme papi prvé a on vyhrá hneď prvú hru, tak to bude na 100% preje, vieš? Lebo Apex má zmaknutý, Ramro, ale ľahký vyhrať a Fortnite to už, vieš, to už nejako dobuje. Tam pôjde, podľa mňa tam bude úplne rozhodujúce, kto vyhrá skôr puby. Tento vyhrá podľa mňa celé. Legionáča, ja viem. Teraz sa môžu byť utekača na 50-ku jedného. Hej, seba. Však to skoro stream, lebo večer tu nebudem. Teda v noci. Nie je pri mňa raženie. Tak tá píča ešte musí aj poď... Táto. Dobrý štát máme, čes. Prečo žiješ? Lebo neviem, to má Legion nejakú vec. Že musíš až najskôr ment, až potom niečo. Ale už videl troch, ten mal strašne dobrý štart. Dobre, prvý je vybavený. Takže najskôr musíš mendúť a potom musíš healnúť, hej? Ale počkaj, počkaj, čože to tu je? Je tam ruiníček alebo niečo? Žeby? Lup. Čo je peťák? Kamoško, ty čo? Bolo nás strašne ďaleko do nás. Počúvaj, ten sprint je hneď do piče, vám hovorím. Ten sprint je hneď do piče, to vám hovorím, hneď.
chlapci nás asi jebu, čo hen tí dvaja. Ten nás dobre vybavil, to bola rýchlovka. 4% nás musíme točiť. Dobre, možno idú, možno idú. Prečo nehráš Dead Hard? Alebo to nemáš, čo by ste hrať. A Strike aj Dead Hard, to nehrám vôbec. To sa vyhrá bez toho. Ťažšie ale dá. Teraz niekde nájde, na konci mapy, schovaného. My sme vybavení, 4 geny si predstav, a som našla hneď ruin. Ten nás dobre zlikvidoval. Jo, možno má nurs. Idem do piči ďalej. Prečo vidím? Nemôžem ma vidieť, že je ďaleko na Nurs. Je ďaleko na Nurs, 100%, nie? No, ten bar nám dobrý. Toto bola jebička. Barbecue, to mám videl podľa mňa po prvom hooku. Ona môže viackrát byť toho istého, však ja som neopravil ani gen, ani nič, vieš? To je jedno. Bol dobrý. Počkáme si, aké mal perky. Ten nás vybavil strašne. On nevidí, kde sa ličí, ja viem, ale bol som ďaleko, nemal som ani terror radius, vieš? A on to je presne aký terror radius. Vlastne ešte menej, ono to je menej ako terror radius. Ale bol dobrý, vybavil nás jak kokot, dívaj sa. On zajebaj týchto 200%, nesleduj to. Sloppy, Dying Light, Tanatofobia a barbecue sú moje typy. No dobre, poďme, som zvedavý. Čo sa nakoniec zlupol. Aj však tu vidíš vlastne to jeden perk, že? Ja sa to vôbec neviem, čo je tento kahanec. Dying Light, to je čo to robí. Ale vlastne píči, ja som mu zničil jeden totem chráni, červený. Takže on bude mať buď ruin, alebo mal asi buď ruin. Je pôjde hneď za ním, tak si koľko to kúpe. Umre. Tento bol chlapci, že naložený ako kokos. Došla voda, musím pre nejakú vodu. Dobre, dáme ešte ten rána, skočím pre vodu. Nový show, ukáž mi teraz. Takže čo mal? Tanatofobia, Butcher, Dying Light, Ruin. 24 tisíc, to bol aký, jak nás rýchlo vybavil, ty kokos, odpadávam. To bol iný šéf. Čo ako dlho hrá dobre? Teraz som to púšil práve, teraz mi to púšili, chváni. Teraz. A teraz idem, vlastne bol som za Norsku iba spraviť quest a teraz ideme zaspiť, zahrať.
normálnu nejakú bombičku dáme. Tuk. Pove. Pomeda spiritu, Miro, čau. Teším sa na UFCčko, ja sa teším, jak koľko to bude super. To bude bombička, bombička. Hej, Matic, čau. Nemal Nurz, jak vedel potom, neviem, a nemal ani barbecue. Práve potom neviem prečo, jak vedel, že som za hentovou stenou. Vôbec netuším. A dvakrát ma tak našiel, že je úplne priebano. Raz pri tej bráne, ak som mu zničil totém a išiel som ďalej dozadu, tak prišiel pre mňa a druhýkrát, keď som bol na onom. Keď sa bol healovať. Týko, neviem, bol fakt dobrý. Ten chop chceš vidieť? Ok, sekundu. Ukáž mi ten chop. Sračka, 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 sračka. Úplne pičoviny. Úplne blbosti. Minulý, že tam bol aspoň Calm Spirit, ten som kúpil, ale tento sú tam není nič. Ten konca dá? Ty zobral ten bol, hej? Miro, tento týždeň je čo Cormier, či až ten ďalší je Cormier? Toto je čo? Tento týždeň je čo? Jeden z týchto dvoch týždňov má byť Cormier, Diaz, Pettis a neviem kto. Teraz sú ženy? Ja? Uá! Kuba! Pohodička! Vemula, alebo ty hlási Vemula, no popravde. To bude bombička zápas, tiež, na to teším. Mikentrena, ty sa zajbávaš, chlapci, ja som v pohode, kľud. Však tam rozhoduje top 10, ak zahraš top 10, chápeš? Tak či tak hovor, garantujem vám chat, že dostanem sa obidva do top 10. A obidva budeme čakať. Rozumieš? Obidva budú čakať a čakať na výhru. Lebo to pôjde. Rozumieš? To bude proste, či dostaneš do chrbáta a či mňa zabijú snajpri alebo nezabijú. Vieš, tam pôjde o to. Aspoň z mojej strany, popravde. A či stretneš proste doma aj profíkov alebo nie, vieš? Snajper tam nebudú, myslíš? Nebude kľúc? Čo je dlho hľadať hru, kurva? A musíme dať milión. Takže najbližšie hodíme ten milión asi do Jake'a. Zoberieme Ironville. A potom našporíme asi ďalší milión. A už pôjdeme spraviť toho uteka. Nie, vlastne ešte by sme chceli adrenalín spraviť, kurva. A vlastne vyčujem asi adrenalín celý. Mil by vlastne nie. Škoda, že ten Ironville do piče nepadol v šrajne. Pôjde spolu dva. Vieš čo, by som išiel aj teraz zahrať možno puby s oným. Možno by som išiel aj puby s Mikenom zahrať. Teraz. Dnes sa rozhoráme nejako. Lebo strašne dlho hľadá robiť lobby za killerov. Vieš, dobre je hrateľné až večer za killerov. Tak mu napíše, že to je na Discord. Ja sa ísť s puby. Už dám jednu hru, dobrá, môžeme ísť. NSI a vidru chalani, nejak to neovplyvnite, zorač.
Nero Mukaniara. Ty kokot. To čo je za ping? Čo to nie je ping toto? Áno, to je asi iba ready. Budú ho snajpričiť alebo nebudú? Kufríky, lekárničky. To budú snajpri asi, že? Pomeň proti ním záradno, čo? No nič, jebieme tam ebony chat. Skúsime ich hlupnúť. Pás, čau. BR stream mal byť sobotu, cháni. Alebo v nedeľu uvidíme. Možno v nedeľu až. Možno v nedeľu. Možno máme ešte v sobotu tréning porádny. V piatok, sobotu. Vlastne zajtra je čo za deň? Zajtra je štvrtok, piatok. Ty koko, no. Mal byť nejaké dva veľké long streamy a napaliť to tam. Po pár hodín do každej hry. Bojka, čau. Čo? Počúvaj. Yeah.
Že ja vždy počujem nejaké kroky skurvené. Spolu skúsiť. Dobre. Dobre. Dead heart? Nič? Nemáš dead heart? V tom prípade máš smoličku. Čo má aký štrihný povedz tento blázen? On má aero, ten má asi aero milčet. Chlapak. Múka priebana. Dobre, už len... Čo už ujeny? Už len 3. Z toho zvíde na 90% zamizá. Neviem ten tuším. Čo robí Iron, že nepočuje, že vzdychá, keď tu naháňaš. Alebo jak to presne. Ťažké je ma ten Iron Man ako kokot. Možno som ho obišiel teraz, vieš? To je to najhoršie. Do píče. To je najhoršie. Dva geny, máme dvoch mŕtvych. No čau. Seba, sekundu, dodám dobro, hej. Pohodička. Dobre, dvoch máme mŕtvych, čeď. Uvidíš, že to poslední dvaja. Ten bude na piču, lebo má Iron Will, teda, jak sa volá Iron Will, no?
To je hnus ako. Pabi, čo? Ideme dále, Pabi? No můžeme, jako já jsem si dal kámo Forte 1 a říkám, že jsi dal insta win první hru. No však může být, ale uvidíš, dostaneš stavača bláznivého na dvojí styku a jdeš do piče. Jak ty blázne, ten poslední tam stavil jak Magor, já jsem ho představil, chápeš? Mm-hmm. Tam normálně prsty rychlý, jak kokot, tam nějaký korec na Adderallu. No. Alebo středneš blázna s mechom. Jo, ty ti robotí ta halus. To jsem viděl, jak tam normálně chodilo, někde pomohlo, to bylo extrém. No víš, bude to zajímavé, popravde. A tie puby skúrne, hlavne aj tie puby za stranu. Zabijem tu piču, keby náhodou tak sa nejako postaviť s adrenalinom, vieš? On okolo heča zrovna utekal. Bohužiaľ. 24 tisíc? Chudáci tí dvaja, boha. Strike. Mali adrenaliny alebo nemali? Mal som sa bať? Aha, Iron Bell, chápeš, som to hneď vedel. To nevieš o mne nič. Strike, Borovet, Sprint, Iron Bell. Nice. Bože, ja sa neviem, či to boli alebo neboli, kokos. Múka. Chodiť do piče, ja by som chcel vedieť, ty kokos. GG to me. No poviem, môžeme ísť. To na vysokom ránku, keď Iron Bell nemusí rádi, hráva sa často. Prvý deň, keď som je uvítal, ako babičí bol proste nejaká eroríček tam. No a niečo aj bol, neboj.